bolo takto, že prišli a povedali, že tunáka ide sa toto vzrúcať. Oni povedali, že to ide do dražby, že to ide domů, že aspoň za čo, aby sme mali, takže musíme to dať. Že musíte predať? Áno. A za koľko ste predali? No a čo je to 2000 eur? Povedzte mi, ja si teraz za 2000 eur kde nájdem? Kde? Nemám kresu. No. Mali bunkne, sa patrí. Že nemáte zatiaľ kde ísť? Nie. Niečo náhradné? Nie. A čo s vami bude? Ja neviem, čo s vami bude. Či budeme pod mostami, či kde pôjdeme. Aj s deckami. A ja mám ešte takú chorú dceru, čo je chora. Čo má iba nikdy dôchodu. Aj brat má chorý.